Vítí, ako to, že to zase takto krváca? Asi, že nie sme na Anapurne. Prosím? Nič, len, že po 4000 metrov asi nebudete taký makér. Asi nie. Máte to. A vy tam konečne nestojte ako solný stĺb a držte mi to. Nič vám držať nebude, lebo to budem držať ja. Je to moja asistentka, ona má zákaz. Chcete byť chirurgička? Tak na rozdiel od neho, ja vám na to šancu dám. Prosím. Klesá nám tlak, fibriluje. Defibrilátor. Nabok. Nabiť na 200. Nabité. Ústup. Výboj. Ešte raz 200. Nabité. Ústup. Výboj. Máme ho. Čo malo byť? Keby sme ju nenahodili, mali by ste ju na svedomí. Ticho, dobre? Operujem. A vy tiež len ju tu buzerujete a nič ste ju nenaučili. Stačí, dobre? Prestaňte sa do ňu navážať, dobre? Doktor Ondruž ma len chráni, lebo... Povedal som ticho. Nie, už stačí. Lebo na sále nemám čo robiť, som chorá. Victoria. Nie. Čo je? Nič. Stará. Ale ak sa aj niečo stane, máte ju na svedomí a ja budem mať potom na svedomí vás. Prosím? Môžete už držať hubu, vy dvaja. Vy si uvedomujete, kto ste, kde ste a aká je vaša práca. Však takmer vám tu umrela pacientka a vy sa tu chováte ako kohúti na smetisku. Prepáčte, kolega. Občas neprimerane vybuchne. Spravedlňujem sa, to s tou Anapurnou som prehnal. No, tak boskávať sa zase nemusíte.